Naši chlapci porazili Štaborné ako 7-0. FK Inter postupuje do druhej ligy. Chlapci prídu aj k vám ku tribúne. Ďakujeme vám za vašu krásnu podporu počas celej sezóny. Chlapci sú v bielých postupových tričkách. Veľký potlesk pre Inter Bratislava! Naši chlapci porazili Bernákovo 7-0 a postupujú do druhej ligy. Ďakujeme im krásne. A vy si môžete aj postupové trička, ktoré na chlapcoch vidíte, zakúpiť v našom fanshope. My sme totiž vedeli, že vyhráme. V tejto chvíli delegácia Bratislavského futbalového zväzu odovzdáva pohár Romanovi Kratochvíľovi. Táto chvíľa si zaslúži veľký potlesk. Naša legendárna sedmička. Chlapci, ďakujeme za krásnu sezónu, ďakujeme za všetko, čo ste pre nás urobili. Ďakujeme za výborné výsledky. FK Inter Bratislava majster typov z 3. ligy. Druhá liga je naša. Tony skáče, nie je Inter. Hop, hop, hop. Máme tu malú prosbu pre slečnú Kláru z fanklubu. Nech pošle svojich ľudí. Dostal som toto heslo. Vraj vieš, čo to znamená. Slečná Klára. Pošlite svojich ľudí, slečná Klára. Tretiu ligu tento ročník a postupujú do druhej ligy. Ďakujeme im za to. Milí fanúšikovia, ktorí ste až doteraz vydržali na tribúnach, poďte k nám na ihrisko, poďte sa radovať spolu s hráčmi, to sa týka fanklubu, aj tých najmenších, aj tých veľkých, poďte ku nám na ihrisko, radovať sa spolu s FK Interom, ktorý postupuje do druhej ligy. Poďte k nám, nehábite sa, poďte k nám na ihrisko, priatelia. FK Inter Bratislava majster, typov z 3. ligy. Veríme, že to takto bude vyzerať aj v druhej lige. Budeme chlapcom držať palce. Všetci za jedného.